na centrálnym nervovým systémom, preto ona vysiela omnoho skôr tie problémy, ako než to teda uvedomie. Už v zárodku, preto tá diagnostika je veľmi užitočná. A nie je to veľmi vidieť, ale všimnite si, tu je zrenička a tuto okolo zreničky sú hnedé flaky, hnedé flaky. Keď sú, a toto je dúhovka, toto je okolo tej, teda toto je dúhovka a toto je bielo. Škvrny na dúhovke, tuto, tieto škvrny. Ak sú biele, môžu byť biele, tak predstavujú akútne ochorenie. Ešte to chcem spomenúť, že ľahšie sa diagnostikuje u tých, ktorí majú modré oči, zelené. Takže tam to krásne vidí. U tých, čo majú hnedé oči, a malo hnedé, alebo tzv. Čierne, tak tam je to horšie diagnostikovať. Ale u modrých očí je to nádherne vidieť. Tak okolo tej zreničky, ako som už spomínala, na krásne modrej dôlke, to znamená, že ide o ťažké degeneratívne ochorenia. A môžu tiež súvisieť s nečisteným črevom, hrubým črevom, hnijúcim odpadom organizmu, ale toxickými látkami, prípadne lieky niektoré, ktoré užívate, alebo drogy. A samozrejme, keď sa detoxikuje organizmus, tak tie hnedé škvrny zmiznú. Všetko zdôrazňujem, keď sa napraví zdravotný stav, tak sa to zmení. Žlté sfarbenie okolo brvna, očných brvien, tak tam poukazuje na nadmerné vylučovanie žlčí a žlčníkové poruchy a pečeňové poruchy a žltačku. No to je celé aj pokožka, že u týchto ľudí žltá. Ak takéto niečo pozorujete, tak samozrejme okamžite k lekárovi. Teraz môže byť tá dúhovka veľmi malá. No, tak naznačujú, že ide o nejaké slabé a chorlavé kruhy. Okolo dúhovky býva niekedy taký prstenec, ktorý tu vidíte. Bielý prstenec okolo dúhovky. Naznačuje, že príliš tuto vidíte, áno? Toto je ten bielý prstenec. V týchto miestach to jasne vidíte. Naznačuje, že príjmame príliš veľa solí alebo cukru. A keď je to vyčnievajúce a možno, že ste videli senilné oči, no, tie sú vyčnievajúce a ešte, ten prstenec je ešte hlubší, tak ide o senilitu alebo degeneratívne choroby a vznik artritu. No a to poznáte určite, že keď niekto má veľmi vyčnievajúce oči, tak je to porucha štítnej žľazy. Takže toľko to o očiach.